Po roku opäť ožil zámok historickými vozidlami. Podujatie 1000 mil československých patrí medzi tradičné podujatia a v tomto roku išlo o jubilejný 90. ročník. Počas spiatočnej cesty z Bratislavy do Prahy prechádzali účastníci prejazdovými kontrolami. Počas trase niekoľko takýchto prejazdových kontrol, znamená to, že musia prísť v definovanom čase na toto kontrolné miesto na konkrétny bod, kde je zmeraný čas prejazdu a ten sa potom vyhodnocuje tak, aby bolo možné vyhodnotiť jednotlivé kategórie, ako dorazili včas a presne na to miesto určenia. Do pretekov sa zapojil i člen Holíckeho klubu historických vozidiel Pavol Gregúrek, ktorý prišiel k prejazdovej kontrole skôr a podarilo sa nám ho vyspovedať nie len teda pána Gregúrka, ale aj jeho navigátora, ktorý je počas pretekov rovnako dôležitý ako samotný šofér. No už sa zúčastňujem 5. krát. Pred dvoma rokama sme obhájili tretie miesto v kategórii do 2 litrov. Uvidíme, jak sa nám bude dariť tento rok. Minulý rok sme jednu etapu nedojeli kvôli malej nehode. A však to sa stáva u takých starších aut, že sú malé nehody, malé nedostatky. Za tak tento rok to pekne šlape na také drobné chybičky, no ale uvidíme ďalej. Podle itineráře tak ho naviguju, kam má jet, takže vlastne on sám neví, kudy, jak vede trať. Takže to je práce moje. A sa vám stalo, že ste sa niekedy pomýlili? Samozrejme, sa to stane. Tak sa rýchle musíme vrátiť. Ale je to zase na tom najít rýchle trať a vrátiť sa na tú správnu trasu. Samotná trasa, aby splnila danú dĺžku, je rozdelená do viacerých dní. Trasa je rozložená do 3 dní. Začína sa so štartom v Prahe. Z Prahy sa ide smerom do Bratislavy. Na druhý deň sa jazdí okolo Bratislavy a tretí deň, čím je vlastne ten dnešný, sa ide z Bratislavy späť do Prahy s tou zastávkou na poslednou prejazdovou kontrole na Slovensku na Holíši. V tomto roku bolo registrovaných 116 vozidiel. Veríme, že budúci rok sa zúčastní minimálne rovnaký počet vozidiel a tešíme sa na ďalší ročník. Mm-hmm.